koalícia režíruje plošný screening. K rebelujúcemu Richardovi Sulíkovi sa už pridáva aj Veronika Remišová. Čo nás čaká po testovaní a čo robí vláda preto, aby sme prežili nielen COVID, ale aj ekonomické rany? Opozícia chce predčasné voľby. Najnovší prieskum ukáže, ako by sme volili, keby sa konali už teraz. Diskutovať príde šéf liberálov Richard Sulík a podpredseda Smeru Juraj Blanár. Na hrane dnes o 21:40 na Jojke.